od pradávnych čias lietali nad našimi hlavami. To bol čas drakov a dračích jazdcov. Teraz si posledný z drakov. Len ty jediný ma môžeš zachrániť. Tvojím osudom je byť dračím jazdcom. Vyberie svojho jazdca. Volám sa Safira. A ty si môj jazdec. Zničíme ich! Eragon. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.